Týmto hovorím priamo na Stejka. Stejk, to je aká wasted opportunity. Ty si robil Pokémon pátky, ale Pokémon pondelky. Užite si? A moji feláci boli teraz v Japonsku a normálne mi doniesli japonské boostre, kámo. Takže to si dneska otvoríme. To není všechno, Horste, pretože nás to čaká ešte toto otvoriť. A na záver celého unboxingu dáme prvý box, ktorý som si nehal mesiac. Normálne toto mám vyše mesiaca u seba zavreté v byte spoločne s tým 25th anniversary packom, Ultra Premium Charizard packom a ešte Champion's Path oným packom. No dámy a pánové, ježiš, ono to funguje, to jeba. Ideme si zobrať japonské booster, toto sú originál z Japonska, toto nie sú že kúpené tunak za rohom. Takže toto mám originál z Japonska, shoutout Alan Rachel. Ideme na to, dámy a páni. Ideme chasenúť nejakého Radiant Charizarda. Oni sú také aj tvrdšie tie obaly japonské, mám pocit. Tie normálne sú také úplne jemné. Toto je jak otvárať Twix. Môžete si klejmnúť, zakriem vám prvé oné písmenka, aby ste si to potom to. Jak to teraz funguje, tie Pokémon Go-kové? Mám dať zase 4 dopredu, lebo tu na gig je fakt málo, vieš? To sa vôbec netočí? Jak to funguje? Rýchlo mi dajte tutoriál, lebo ja vôbec neviem. Aďové figové veci sme stále nedostali, by the way. Dve dopredu píše sami, no tak uvidíme. Či! Asi zle, boys. Okej, okay, holo energy. To je pekné, to si odložím. No, tak toto bola rarka, boys. Takže oni sa iba otočia. Iba jednu. Yes, iba jednu. A Meltan je tiež veľmi pekný, sa mi ľúbi ten mirror finish na tom okraji. To je mega pekné. Do piči tam. Počúvaj ma sem, to sa nedá otvárať tieto ich japonské. No to, jak má to tento vrch, tak ten je strašne tvrdý oproti tým normálnym. Dobre, opäť a zas, môžete si klejmnúť, kto si to tu pauzne. Takže jedna, iba, takto, nie? No, zase krásne holo, Magikarpiček. Aha, a niečo sa tam blíští vzadu, aj, zle som to držal, boys. Zle som to držal. A to akože všetky u nich majú tento mirror finish okraje, tie sú veľmi pekné. Tento dokonca má aj takú textúru, len to nemôžem približiť, vidíte to? Že to je také vrúbkované. Pogaviem tak japonské. Japonské Pokémon kartičky majú vždycky garantované holo, nie? Potom sú ale akože menej cenné na predaj tie karty, lebo vždycky tam máš niečo rare. To je Dark Phantasma. Tak, čiže jedno dozadu a pomená to, boys. Tu máme reverse holo, tak počkaj, tak to je p***vina. Dobre, a niečo tam je černota, je tam nejaká černota, boys, niečo tam bude dobre, aj. Boys, á, tu to mám, let's go! Yes, sir. Kámo, poriadny halfartíček. Toto ja neprečítam, hej. Enamorus V? Á, okej. Paráda, to rovno slívnem. Krasotáci pána, dobre. Rovno slívneme. Super, teším sa. Ale to je dneska všetko, kto ste došli teraz a neviete, čo všetko budeme otvárať. Mám tu ešte dva japonské. A mám tu potom tento V-Star a V-Max Deoxys japonský, ale Lost Origin, kde sa modlím za V-Maxového Pikachuho zlatého. No dobre, dáme si ešte jednu fantazmu. Jednu fantasmagóriu. Klávesnice. Majú dojsť finálne vzorky, majú dojsť budúci týždeň. To sú presne tieto klávesnice, toto je tajná, veľce secret, neskutočná. Ale čau klávesnička, ale viac info o nej bude budúci týždeň. Takže nemám to flipnúť, dobre, idem podľa jedného z vás. Som prečítal všetci, že to mám proste iba flipnúť. Á, Pikachu, jaký pekný. Krasota. Oj, toto je náš rare, že? Let's go, akože je to reverse holo, ale toto je veľmi pekná karta, kámo. Poriadna Clefable, let's go. Veľmi pekná kartička a toto je náš rarik. Strašne sú pekné, keď sú to proste, vieš, že nie sú síce takto prenotivované, ale ak majú ten strieborný okraj, tak sú proste krajšie ako normálne holokarty. Ale tentokrát tu máme hoši V-Star Universe, tu môže byť niečo juicy. Tu môžu vlastne hociaké V-Starky padnúť, nie? Ja tomu zbieraniu nerozumiem, je to jednoduché. Proste čím viac rare karta, tým viac si zarobil, nie? Mne ide hlavne o tie arty, pozri sa na to, kámo. Toto je proste Pokémon kartička. V minulosti vyzerali strašne basic, vieš, že všetky vyzerali takto, iba mali nejaký iný finish, vieš? Ale teraz, kámo, toto je proste art porno. Ja, to je prečo to zbieram ja, mne sa strašne páčia a môže to mať v budúcnosti nejakú hodnotu, takže tam v tom vidím zmysel. No dobre, jak som to posral, chat? Čo musím spraviť? Jak som to posral? Ale počkaj, toto sú V-Starry, toto zas bude inak. Jak mám, V-Star Universe mám ako šaflnúť, aby to bolo v poriadku. Musíte mi vypovedať. Toto je V-Star Universe japonský, takže mi povedzte, jak to mám flipnúť. Vymeniť posledné dve? OK. Aha! Zase sme to posrali, alebo to je proste, že každá karta je super. Pozri sa na toho Gengara. Pozri sa, ten je krásny, ten je super. Aha, aj tento mal také silné. Takže asi všetci majú to. Jo, všetci majú silné okraje, okej. Okay. A nie, nie je tam nejaká černota na konci. Zle to držím. Oh no.
OK, heavy ball. Yes. Tento mám aj doma vo vitrínke, tento heavy ball. Neviem, jak sa bolo normálne. Oh, pozri sa na tú kartu! Kámo, tak táto je brutálna. A to není ani finish. To není ani posledná. Kámo, tak toto je jaká krásna kartička. No ukáž, last point, dámy a páni. 3, 2, 1. Aha, mačomp! Toto je brutálna karta. Tieto dve, pozri sa na to. Aj keby som nemal proste záujem o Pokémonov ako takých. Akože ja tých nových proste nepoznám pomene, hej, ale tie arty. Pozri sa na to. Áno, Machamp, ja som Machamp. Pozri sa na tie arty, kamo, brutál. Dojdem rovno slivnúť, to je brutál. Táto naozaj, tá kombinácia čiernej a červenej, to je proste brutál. Slivnem si aj samozrejme nášho Machampa. Brutálne, fakt naozaj veľmi brutálne. No! Takže toto je V-Star V-Max Deoxys. Vidíte tu na dve promo kartičky, čo sú proste garantované vnútri v peku. Brutálne zase karty. Pozri sa na to. To sú proste nádherné kartičky. Aj keď sú to promo karty, ja si to proste slívnem. Ešte raz mi pípne tam, že ju zahodím do koša jak Adel Morča. Teda čo? Promo karty sú o čom? Promo karty sú, že sú proste, majú ti selnúť ako keby ten bundle, hej? Čiže toto máš ako promo kartičku, lebo ju vidíš proste na obale. Promuje ti ten deck. Vieš, že ju proste dostaneš, keď si to kúpiš. To znamená promo kartička. Hej, čiže tam nehrá žiadny proste random aspekt. No a máme tu tento to. Ja som práve dostal dvoch. Len tak? To tak má byť? Reálne som dostal dve? Dobre, ja som za. Ja sa hádať nejdem. Ale kámo, tunak ich je strašne moc, to nemyslím si, že moc pomôže. Ale tam, akože kľudne, zoberiem takto 4 a možno som vzadu. Aha, holo energy odkladáme, jasné. Ja mám pocit, že oni majú všetky holo energy. Kámo, vidíš, čo sa tu blíži za búrku? Normálne čierne mraky mi sem prišli. Kámoše, to tak nemá byť. To tak nemá byť! What the fuck? Akože je mi jasné, že to sú karty, aby si mal ready deck, ale čo to tu je za karty, hej! Krásne, všetky majú holo finish, teda reverse holo finish majú tieto. Jasné, že toto je proste na to, aby si urobil deck, čiže tu máš ready trainer kartičky, basic kartičky, prvé vývoje, druhé vývoje, jasné, to mi je úplne jasné. Ale pozri sa na ten finish tých kartičiek. No ja som, naopak som to mal otvoriť, takže díky za tutorial, guys. Počúvajte ma. To tak nemá byť, že tam máš mať toľko večkových a V-maxových chlapcov, ne? To mi nehovor. A hen tie večkové si slívnem, vidíš, že to je morda jak kok. Pozri sa, štyroch večkových Deoxysov, chápeš? Ja som myslel, že iba tie promokarty sú tam také. Ale tento tam asi bol akože random, predpokladám. Jedného dňa sa to prestane predávať a ja budem mať zarobené. A ešte tam je táto coina. Tento coin flipik Deoxysácky. Ten je pekný. To, máme tu slívy zlaté. Máme tu nak kodiček, kto si domyslí prvé 4 písmenka, tak je to jeho. Máme tu nak energy. Máme tu divider, keď si to chcete proste rozdeliť vnútri. Poison a burning, tie stat tokeníky. Hracie kartičky, krásne. A máme tu nak dosť Lost Origin packov, 8. No a modlíme sa chat za hociakú trainer gallery, lebo v tomto sete sú fakt pekné. Alebo za Vmaxového Mewa a Vmaxového Pikachu. No poviem na to, dámy a páni, držte palec. Toto je klasika, nie? 4 a ideš, nie? Asi aj. Takže, bielý rámček, takže hovno. Opäť a zás. Poďme na to. Čiže 4 a ideme na to, boys. Porygonček, dobre, Mirkoček, okej. Okay. Reverse holo je Grident a teraz posledná, boys. Posledná. Mrtka, let's go! Môžem sa aj zastreliť. Samozrejme, kodík, posledné dve si musíte domysleť. Že teraz táto posledná je najlepšia, čo by mala v tom peku byť. Jo? Z chrbta by mali byť tie najlepšie a teraz ideme trošku budovať dopamin. Porygonček. Áno. Slugma, Clefairy zase, dobre. No. Reverse je Kaskun, dobre. A naše dobroty je hovno! No nič, nevadí, ešte máme dosť, ešte máme 6. Čierny rámček, pozor guys, čierny rámček. Opäť a zas, nech sa páči. Teraz to cítim v kostiach, chlapci. Elektrické, možno foreshadowing na Pikachu, že by? Jeden tichý trainer galerii, prosím. Dukle, dobre, Rockruff, aha, dobre, Zoroark, no a poď, last one,
Snorlax holo, akože je to hovno docela, ale I take it. Snorlax holo není úplne, že na zahodenie. Snorlax, to som ja aj v januári, reálne vážne. To by chcel, nech sa páči. Akože ja som mal som v bielom rámčeku, som mal jednu trainer gallery kartu. Takže úplne nezahádzujem všetky možnosti. Ale tak poďme. OK, Mienfu je reverse a main. Mŕtka! Spirit Bomb, hnusný, škaredý, 5 korunový pes. Super. A ja samozrejme, keď som na streame, tak budem chytať hovna. A kto nevidel našu storku so Šarkou, keď sme šli teraz do Londýna, nám sa stalo to, že my sme mali letieť z Brna, čiže sme z Prahy išli do Brna. A stalo sa nám to, že sme nastúpili na zlý vlak a išli sme do Pardubic miesto do Brna. Lebo oni boli vedľa seba, boli sme unavení, bolo skoro ráno a proste zle. Aha, čierny rámček, let's go. A stalo sa nám to, že sme, máte kodík, proste nastúpili do neho, vystúpili sme v Pardubiciach a potrebovali sme kúpiť rýchlo lístky proste na vlak do Brna. Čiže sme museli kúpiť ďalšie lístky na vlak, ktoré stáli 400 korún. Tak sme počas toho, ak sme čakali v Pardubiciach, sme si kúpili Pokémon kartičky. Ja som si kúpil jeden pack, Šarka nám obidvom kúpila pack. A ona zo svojho prvého packu, čo otvorila, vyťahla Trainer Gallery, neviem čo to už bolo, nejaký Serpent, ktorý stal reálne 26 eur, čo vlastne by preplatilo ten lístok do Brna. niečo sa tam ligoce vzadu, dámy a páni, niečo sa tam vzadu ligoce. Bude to niečo dobré? Bude to nejaká dobrota? A Pikachu, reverse je Electric, no poď kamo, nejakú šmakocinu mi daj, prosím, fakt vážne. Aha! Zoroark V. Ale tento je pekný, kámo. A toho ešte nemám, to si slibujeme. Čiže z piatich pekov jedna dobrá večkovica. No, Jinxa. Reverse Jinxa, pozri, back to back, krasota. No čo máme, dobre, ukáž. Mŕtku, let's go. Ale je holo aspoň, keď už nič. Ja stále mám nádej. Je tam sa smeje polivedžik na mňa. Je tam čierna ona, je tam čierny rámček. Ešte to stále môže byť šmak. Máte kodík? Tady to padne? Tiež si myslím. Cítim tam nejakú dobrotu. Jo, už sa mi na mňa smeje nejaká dobrota zo zadu, boys. Aha! Liki! To som aj nevedel, že má predvývoj Liki Tank. What the fuck? No dobre, last one, boys! Aha, let's go! Nice! Podri sa! Počkej, kde ho mám? Aha, za dneska! Ja, tak to je super! To je super! This is the last one, boys! Máme čierny rámček. Aha, takže to je vývoj jeho, ja som koľko neviem čítať. Dobre, nevadí. No, kodík. Pome, chlapci a dievčence, ideme na to. Aha, gift energy, dobre, začína to fajn. Inkaj, dobre. Jinxa ďalšia, dobre. Niečo sa tam blíšti. Trainer Gallery Orbital V, ale to není last. To není last, boys. Boys. A grills, pozor. Brože, prosím, nejakú dobrotu. Joj, počkaj. Magnezone V, ok, není to žiadny ten z tých trainer galerí, čo som chcel. Ale nonetheless sú to pok karty, jak kokot, kámo. Pozri sa na to. Trainer Gallery 12 z 30. A toto máme, poďme 30. No dobre, akože... Som spoko, čakal som, že tam nebude vôbec nič. Rovno slívujem dvoch chlapcov tuto, fešákov.